A ty čo? Ahoj. Kupuješ dom? Tak ja sa tu len tak rozhliadám. A ty? Čo? Nie, ja toto nechcem kúpiť. Nie. My chceme iba ponúknuť novému majiteľovi stavebný materiál. Aha, hej. A to je dobrá stratégia. No a ako pozerám, tak túto stavebného materiálu bude treba veľa. Áno. Hej. Steny sú popraskané, plesnivé. Ja by som to tu celé zbúral a postavil na novo. Na novo? Mhm. Prepáčte, vy ste? Zástupca firmy so stavebným materiálom. Takže plesne? Myslíte si, že tie steny bude treba podpíliť? Podpíliť, sanovať. No ako, vidno podľa stropu, aj strecha zateká. A čo si myslíte o elektrike? No to sú hliníkové rozvody. To vám môže normálne aj stena začať horieť. No, tak ja som sa už rozhliadla. Dovidenia. Ahoj. Tak, ako sa vám to páči? A ako to vyzerá so statikou budovy? Steny sú popraskané, strop rozmáčaný. Takže bude treba búrať? Búrať? Nie, ja tu mám statický posudok spred 2 mesiacov a budova má... Budova má 9 bodov z 10. Aha, ukážte. No, ten statický posudok vyzerá dosť dobre. Áno, áno. Medzi nami takýchto statických posudkov si na Slovensku nechám vyrobiť 3 za deň. Medzi nami viem. Som právnik. Dobrý deň. Som tu správne na obhliadke? Áno. Nech sa páči. Ó, ďakujem. Pán Valent, a čo vy tu? Čo, chcete kúpiť dom? Rád by som, aj keď neviem, či mám šancu, keď je tu taký milionár.